Náruč oravskej krajiny. Matersky prítulná a neúprosne chudobná. Jej deti hrdé a mocné. Od zeleniajúcej sa jary až po zrelú jeseň prosili ju o skivu chleba. Šli stáročia. Zem prežila hrôzy vojny a dočkala sa z mŕtvych stania. Začala sa premena zeme, práce, života. V novej tvári prítomnosti znie však aj starodávny tlkot srdca, odveký ako ľudstvo a zem. Iba citlivé oko umelca vie dešifrovať jeho bytostný zvuk a vyrozprávať príbeh zeme a človeka. Národná umelkyňa Mária Medvecká sa narodila 11. októbra 1914 v Medvedzí na Orave. Po skončení učiteľskej akadémie pôsobila 8 rokov ako učiteľka v rodnom kraji. Vtedy sa začínajú jej prvé maliarské pokusy.
Oravská krajina je jednou z veľkých tém Márie Medveckej. Nie však krajina s kobercom zelene, ale krajina práce, zem obnažená, oráčina. Ona dáva jej obrazom charakteristickú farebnosť a významovú obsahovosť. Zem zvrásnená dotykmi rúk, aj bez symbolickej prítomnosti človeka vždy poľučtená. Je reliéfom práce. Sú v nej otlačené mozole, city a myšlienky ľudského rodu, ktorý sa jej poveky dotýkal. Nie sú to odosobnené motívy, ktoré môže vidieť každý, ak si zastane na patričnom kopci. Sú to vnútorné krajiny, umelecké posolstvá, zašifrované správy o tom, čo videli maliarkine oči. V krivkách, starých ako čas, znie mýtu stvorstva a človečenstva. Krajina dobrotivá a drsná, skúpa a veľkolepá, síta a lirická ako balada. Balada, pamätník časov minulých i prítomných. Roku 1942 zanecháva Mária Medvecká učiteľské povolanie a dáva sa na štúdium maliarstva v Bratislave. Po roku 1945 pokračuje v týchto štúdiách s manželom Ctiborom Belanom vo Viedni a v Prahe. Krajine zastal človek, aby vykonal stvoriteľské dielo. Rýb rást, terasy polí,
tvorivý čin ľudských rúk. V dôvernom pohľadení sa človek dotýkal zeme, zohýbal sa nad ňu, mrvil jej hrudy, odovzdal jej všetku miazgu života. Nasiaknutá potom, rozdrobená mozoľmi, stala sa súčasťou ľudského bytia. Žena a zem, dve rodiace bytosti. Už v náručí upracovanej matky zasnúbil človek svoj život zemi. Ona sa cyklom ročných období podobala jeho životu. Radostná v rozpoku jary, vábna v rozkvete leta, pokojná v dozrievaní. Jeseň plodonosná a túžobne očakávaná. Monumentalita práce, odovzdávanie darov. Chvíle zápasu i zmierenia, aby skôr než príde čas zaslúženého odpočinku, zem i človek vydali všetko zo seba. Po skončení štúdií roku 1948 vracia sa maliarka na rodnú Oravu. Oravská krajina, ľud, plody jeho práce, premena zeme sú predmetom jej umeleckého zobrazovania. Spolu s manželom Ctiborom Belanom sa tu 30 ročia venujú umeleckej tvorbe i kultúrnej činnosti. Krivky seníkov a chalúpok tvoriace ten neopakovateľný pocit domova. Domce zhrbené poťarchou biedy, čo veky dobiedzala do nich, ale aj s vysoko vstýčenými štítmi, hrdo ako človek tohto kraja, sa vypínajú k nebu. Nad hrejivým čarom domova sa vznáša krása prostého života, ktorá v skromnom rúchu a napriek nepriazni plynula vo veľkých a silných podobách
čerpajúc iba z vlastných zdrojov. Do seba zaklinené tvary domov, to je sila zomknutého spoločenstva, nerozdrobeného na osamotených jednotlivcov v dave. Tak ako sa túli chalúbka ku chalúbke, tak blízko je tu od človeka k človeku. Mária Medvecká je aj maliarkou premien Oravy. Umelecké odkrývanie hodnôt minulých i prítomné spoločenské dianie tvoria mohutný oblúk jej tvorby. Odveký puls zeme i jej novodobá tvár, bytostné konštanty života i jeho radostná prítomnosť sú obsahové základy maliarkinho diela. Podobne ako v umeleckej výpovedi, aj v spoločenskom kontexte tvorby zostala blízka ľudu svojho kraja, svojej oravskej zeme. Usporiadala veľa výstav priamo v závodoch a na rôznych pracoviskách. Učila rozumieť reči umenia robotníkov, mládež, ľudí manuálnej práce. Tak sa uzatváralo blúk. Dielo, ktoré vyšlo z ľudu, k ľudu sa nazad vracalo.
Neha a pocit istoty v materinskej náruči, tak sa začína večný kolobeh života. Opatera, povinnosť staršej sestry, to je už realita, ktorú diktuje život. Potom nadíde farebne hýrivý svet detských hier, v ktorom je všetko krásne ako v rozprávke. Detstvo sa rozplynie ako sen a odrazu dievčina spozná, že je krásna i to, že je sama. Tak sa rodí láska ako kvet na pustej zemi. Život v dospelosti má svoju dynamiku, svoju os, ktorou sa pohybuje vpred. Tou dreňou je práca. Muž vstúpil do nového sveta práce, žena je ako matka zem, opatruje nepominuteľné. Keď sa dielom rúk navrší obsah žitia, nadíde staroba, rozvážna a múdra. Mi dozretá tvár robotného človeka. Sú v nej prežité osudy i radosti, dejiny i budúcnosť. Staroba pokojná, lebo vo vykonanom diele a naplnenom etickom poslaní materstva si život podáva svoju štafetu ďalej. Byť umelcom je práca ako každá iná. No sila umenia je schopnosť dešifrovať život a vysloviť o ňom svoju osobnostnú pravdu. Schopnosť vidieť za seba i za iných. Náruč oravskej krajiny. Matersky prítulná a kedysi tak neúprosne chudobná. Do krajiny vstúpil človek, aby svojou prácou urobil zem matkou živiteľkou.
lone krajiny si postavil obydlia a naplnil ich hrejivým čarom domova. Človek, tvorca všetkých hodnôt. Život naplnený etickým poslaním a vykonaným dielom smelo hľadí budúcnosti do očí.